Ahojte, volám sa Monika Piechová a už 4 roky pre vás pripravujem súťaž Envy Talent. Momentálne sa nachádzame v Trenčianskych Tepliciach, kde sme mali možnosť sledovať najúspešnejších stromáckych výskumníkov, ktorí prezentovali svoje vedecké projekty. 23 detí nám tu prezentovalo 19 projektov, ktoré boli zamerané na rôzne zložky prírody, či už to boli rastliny, živočíchy, ovzdušie, ale aj voda alebo odpady. Že to moja prvá skúsenosť, nebola som ešte na Envy Talente, ale je to veľmi zaujímavá príležitosť pre deti, ktoré sa zaoberajú biológiou, ekológiou, environmentalistikou, vlastne ukázať, čím sa zaoberajú, čo ich zaujíma. A je zaujímavé sledovať, že napriek svojmu mladému veku dokážu si zargumentovať niečo, zistiť niečo, vyskúmať, má to hlavu, má to petu, takže veľmi dobrý dojem. Z našej školy prišla Radka, zisťovala kvalitu ovzdušia v našom prostredí vzhľadom na to, že v blízkosti nás sú železiarni Podbrezová. Volám sa Štefánia Piliarová a som z základnej školy Jaroslava Simana vo Valaskej. Na tomto stretnutí som už druhý rok a páči sa mi tu, že je to dobrý kolektív. Som Kristiana, som Pavlova a môj projekt bol o tom, ako som sledovala srnčí kolektív. Tento ročník sa mi veľmi páči. Žiaci prišli výborne pripravení. Majú veľmi zaujímavé prezentácie a vidno, že s učiteľmi dobre spolupracovali a že si dali záležať na tom, ako pripravili tieto jednotlivé projekty. Sme radi, že záujem o túto súťaž medzi deťmi z roka na rok rastie a neustále objavujú nové témy, ktoré chcú preskúmať. Nakoľko súťaž bude pokračovať od septembra novým ročníkom, sme veľmi zvedaví, čím nás stromácky výskumníci prekvapia.